Yeah, yo, yeah. Zavři hubu. Yeah. Adam Chips, mladý ambiciózny Slovák, ktorý sa nebojí ísť na súd ani kvôli jednej čipsi. Rado obžalovaný, mladý, rozmaznaný zbohatlík, ktorý rád kradne čipsy. Čaute, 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 jak sa máš, čipsa? Dobre, čipsy, čau, čips, čau. Čau, čau. Zmizni. Dobre, čau. Dobre. No, postavte sa, prosím. Čo robíš? Prepáčte, dal som sa uniesť, viete? Viete, no, môžete sa sadnúť. Takže, môžeme. Trváte na návrhu? Pán Chips, postavte sa, vy debili. Chipsák, postav sa. Trváte na návrhu? Hoj. Jaké hoj? Hej! Dobre, už ono, dobre. Sadni si palát. No, obžalovaný, pán obžalovaný. Čo je? No, stávajte, prosím vás. Na čo? No, trváte na svojom návrhu? Áno, ja som nič nezrobil, to je svinia ako má. Ani ja jeden čip sa nepodelí. Dobre, Ty ťa tu! Vynechaj ho! Vypadni! No, vynechaj ho! Ešte ho zastav. Pán obžalovaný, dávam vám poriadkovú pokutu. Pokutu, no, dávaj. Vieš, koľko ti dávam? 2 eury. Nikdy ti už nedám nič. Dávam ti hovno ti dám s vakom. No, vidíte? Práve sa púšťa spor medzi Adamom Chipsom a obžalovaným Radislavom obžalovaným. No, veľmi slušné. Dávam vám poriadkovú pokutu vo výške 2 eury. Čo? Ja si to kladím v pohľade. Debil, jeden spačkový. Ticho, dávam ti pokutu 5 eur. Aj tebe. Pán Kaša Chips. Postavte sa, vy debil. Ja. Dávaj. Vyjadrite sa k svojmu názoru. Dobre. Ja som mal čipsy, originál, akože čipsy cibulkové, Slovakia. Dobre, aj poznám. A toto hovadový posledný čip zožral. Toto veľké hovado. A robí sa neviniatkom, že je hustý čips. Hej, nevykaj ho! Ešte ubiť, lebo ešte raz tu tam pôjdeš, zabijem ťa. A nechceš. Pán obžalovaný, postavte sa prosím. Povedzte niečo k svojmu návrhu. Proste to je debil. Má 500 čipsov a ani jeden mi nechce dať. A to má svinie, čo mám? No, ja som svinia! Ty sebe okruhol! Ja mám poriadkovú pokutu vo výške 100 eur. Ja ti som 5 eur. Ty sú tí dementi, čo si myslia, že majú všetko. Dobre, môžete sa sadnúť. Máte pravdu. Ty debil, Chips. Jak ste ma to nazvali? Chips. Viete, čo to znamená? Prichádza obhajca Chipsa. Ja mám taký problém, že poznám toho chumaja, on v kuse čo zo mňa ukradne. Minulo mi ukradol srdce, originál. Viete, a ja ako nemám ako nič proti nemu ako originál, ale je to debil. No prepáčte, ja mu asi skočím do hlavu. No ale kus tomu, že ukradol Slovakia Chips, ja by som ho hneď zabil. Až odpadnem, som odpadol normálne. Tak dobrý deň.
Chipsovi. Preto má pravdu a musím ju vrátiť do 5 dní odvolania. A čo ju mám vyrigať? No, vyvrátiť, presne, vyrigať. Presne, sú presne jak presne. Obžalovaný vrátil Chipsovi za 5 dní jeho čipsu, normálne, že ju vyrigal. Po sudcovi nebolo ani stopy, zistilo sa, že bol naozaj podplatený. A toto je koniec kauzy Chipsa. Yeah.